Pozdravujem všetkých sumčiarov tu z kanálu blackcatfishing.cz.sk. V dnešnom videu sme si pre vás pripravili žhavé novinky od firmy Black Cat. Sú to tie najväčšie novinky v rámci roka. Máme tu pred sebou jesennú sezónu, tak poďme sa spolu na to pozrieť, čo zaujímavé sme si pre vás pripravili. Black Cat Elite Large Accessory Patch. Púzdro má robustný zips, je kvalitne vyhotovené, väčšie, do ktorého sa vojdu všetky nevyhnutné rybárske potreby. Znútra má sieťované vrecko na zips. Púzdro má poostrovanú rukoveď, vyrobenú z vysokoodolného popruhu. Vyrobené je z pevného vodeodolného vonkajšieho materiálu, ktorý zajisťuje ochranu pred poveternostnými vplyvmi. Rozmery 26x19x12 cm. Ďalším produktom je menšia varianta predchádzajúceho púzdra. Po celom obvode má odolný zips, takisto je vodeodolné z vysokopevnostného vodeodolného materiálu, ktorý zaisťuje ochranu pred vodou. Kvalitné vyhotovenie, je to menšie púzdro, do ktorého sa vojdu nevyhnutné rybárske potreby, sieťované vrecko na zips na vnútornej strane veka, rozmery sú 20 cm, šírka, hĺbka 14 a výška 11. Battle Cat Elite Rod Carrier. Je to obal na jeden sumcový prúd. Špeciálne vyvinutý z kvalitného materiálu na použitie s kompletnými zostavami prútov a navijakov na sumce, aj to tie najväčšie modely od radu Black Cat. Púzdro je s poostrovaným popruhom cez rameno, ktoré vás nebude tlačiť pri ceste k vode. Je vyrobený taktiež z vodeodolného vonkajšieho materiálu, ktorý zaisťuje ochranu pred poveternostnými vplyvmi. Má kvalitný zips s pevnými ťaháčikmi. Systém klipov umožňuje spojiť viacero obalov na prúty dohromady na jednom popruhu. Dĺžka je 178 cm, výška 18, šírka 24. Black Cat Elite Rig Wallet. Je to kvalitný peračník na sumcové nadväzce. Je vyrobený taktiež z pevného a vodeodolného vonkajšieho materiálu, vnútra s priehradkami na suchý zips. Obsahuje 10 odolných priehľadných plastových obalov, kde vidíte krásne svoje montáže. Zvonku má poostrované rukovete, vyrobené taktiež z odolného popruhu, odolný zips a obe hlavné strany sú vybavení pevnými výstužami, ktoré zaistia bezpečnosť vašich montáží. Tento sumcový peračník má rozmery 21x32 cm. Battle Cat Elite Kit Carrier. Je to pokračovanie veľmi populárnych Black Catových tašiek, avšak teraz s úplne novým dizajnom. Pevná základňa z EVA materiálu chráni vaše vybavenie pred vlhkosťou a poškodením. Veľký úrožný priestor uprostred, dĺžka 63, 34 a 26 cm výška. Táto taška slúži nielen na vaše náradie, ale takisto môže slúžiť aj na oblečenie pri dlhších výpravách. Pevné a polstrované ramenné popruhy, rukovete a bočné úchyty z odolného popruhu. Vyrobená je z pevného vodeodolného polyesterového vonkajšieho materiálu, ktorá zaisťuje ochranu pred poveternostnými vplyvmi. Lemy presahujúce ponad zips vám chránia veci v taške pred vodou. Black Cat Waderback. Firma Black Cat prišla s touto ideálnou taškou na vaše brodiace nohavice alebo topánky. Taška je z kvalitného vyhotovenia, z odolného polyesteru s hustotou 500D a 300D. Taška má široký predný otvor s dvojitým zipsom pre ľahký prístup a ukladanie brodiacich topánok alebo nohavíc. Má jednu hornú rukoveď, výšku 48 cm, šírku 23 a hĺbku 36. Je to ideálny pomocník pre všetkých, ktorí chcú mať všetky veci v suchu a pripravené do akcie. Black Cat Tip and Butt Protector. Pre všetkých, ktorí chodia v vode nakrátko a chcú ušetriť čas, je tu práve táto ochrana vášho prúta pri preprave. Toto púzdro vám nebude zaberať toľko miesta pri vode, je to skorej na také rýchle výpravy a púzdro je z kvalitného
vyhotovenia z odolného polyesteru s hustotou 500D a 300D a suché zipsy. Chráni vaše špičky, tie najnámahanejšie časti pri preprave. Dĺžka je 22 cm, šírka 5 cm a hĺbka je 5 cm. A ten chránič špičky je dlhší, ten má 48 cm, šírka 5 a hĺbka 5 cm. Battleboat G2. Značka Black Cat prišla s vynoveným bellyboatom, ktorý už bol plne preverený v praxi. Je robustný, vysokokvalitnej konštrukcie, špeciálne navrhnutý pre lov sumcov na veľkých vodných plochách. Je vyrobený z odolného PVC s hrúbkou 0,9 mm, vybavený širokými ochrannými lištami na spodnej strane, po stranách, vpredu aj vzadu, ktoré chránia pred nárazmi do prekážok, kameňmi alebo ostrými predmetmi. Plne zvárané a lepené spoje pre maximálnu pevnosť konštrukcie. Rozmery 200 x 130 cm a priemer plaváku je 38 cm. Tento priemer zaisťuje veľkú plochu na vode, čo prináša vynikajúcu stabilitu a bezpečnosť pri plavbe na rozľahlých vodných plochách aj pri love tých najväčších sumcov. Veľká predná plocha plaváku poskytuje priestor na pripevnenie celej rady príslušenstva. Od držiakov sonarov, držiakov prútov, ploterov sonarov až po lišty a držiaky na kamery. Upevnenie prednej priečky je navrhnuté skladacím systémom namiesto zacvaknutia, čo zaisťuje väčšiu bezpečnosť pri zdolávaní veľkých rýb. Dva pretlakové ventily, jeden pre každý z oboch plavákov, vás chránia pred nadmerným nafúknutím spôsobených pumpou alebo dlhším pobytom na slnku. Uchytenia motora umožňuje jednoduchú montáž elektromotora, ideálne pre motor Black Cat BC 2400. Súčasťou balenia je aj vysokotlaková podlaha, ktorá zaisťuje väčší výtlak a vyššiu polohu pri sedení. Bočné tašky z EVA s klipovým uchytením a priehľadnými vekami vám uľahčujú lepšie vyhľadávanie vecí na vode. Priestranný úložný priestor za sedadlom pre rybárske vybavenie a batérie. Súčasťou balenia je pumpa, súprava na opravy, ergonomický nosný popruh a taška na prenášanie. Nové Front Zone Camo. Nenápadný kamuflážny vzhľad, k dispozícii v 6 veľkostiach 20 g, 30 g, 40 g, 60 g, 80 g a 100 g sú ideálne na doľaďovanie prezentácií nástrahy. Front Zone boli doplnené aj o tieto Red Glow. Je to žiariaca tmavočervená povrchová úprava. Poskytuje väčšiu atraktivitu v blízkosti vašej nástrahy. Takisto v spomínaných veľkostiach, ideálne na doľaďovanie prezentácií nástrahy. Sú vyrobené z olova s povrchovou úpravou, ktorá v tme svieti na červeno. Ďalším produktom zo série olov je Cat Gripper Lead. Sú to veľké olová určené pre lov sumcov v náročných podmienkach, ako sú rieky, veľké jazera. K dispozícii v toho veľkostiach 8, 10, 12 OZ. Charakteristické sú nenápadným matným kamuflážnym povrchom. Konštrukcia s výstupkami zvyšuje stabilitu v tečúcej vode. Je tu kompletne nová rada prútov Shadow Cat Black Cat. Všetky prúty sú vyrobené z vysokokvalitného japonského uhlíka, osadené očkami LTS a sedlami navíjaka DPS. Na každom prúte je rukoveď celá z materiálu EVA a predná rukoveď je s krížovým ovivom pre maximálnu prílnavosť. Celá rada Shadow Cat je v krásnom šedom dizajne a v tejto rade nájdete konkrétne tieto modely. Shadow Cat Vertical 1,80 m, jedná sa o jednodielny prút s dĺžkou 1,80 m s gramážou 240 g, je určený na vertikálny rybolov. Shadow Cat Spin 2,3 m, kratší prívlačový prút, ideálny na lov ščlna s gramážou 50 až 200 g. Shadow Cat Spin 2,7 m, je to dlhší prívlačový prút, ideálny na lov z brehu s vrhacou gramážou 50 až 200 g. Shadow Cat Bank 3-metrový prút s gramážou 600 g, bankový prút vyvinutý na lov tých najväčších sumcov. Shadow Cat Long Range 3,3, to pevný 3,3 metrový prút s gramážou 600 g, určený na lov na dlhú vzdialenosť.
Ak radi lovíte z člna, je tu Shadowcat HD Boat 2,5, je to kratší 2,5 metra dlhý prúd s gramážou 600 gramov. Shadowcat Allround 2,7, prúd s dĺžkou 2,7 metra s gramážou 600 gramov pre rôzne spôsoby lovu. K Shadowcat prútom sú tu aj Shadowcat navijaky v krásnom dizajne, sú to silné, spoľahlivé navijaky určené na lov sumcov. Telo a rotor majú z grafitu, hliníková cievka a rukoveď hliníka opracovaná na CNC stroji, hlavný hriadel je z nehrdzavajúcej ocele, brzdové podložky z nehrdzavajúcej ocele a uhlíkovej ocele, ergonomická kľúčka. Ložiska 6+1 guličkových ložísk, prevodový pomer 4:3:1, brzdná sila model 6500 a 8018 kg a model 10022 kg. Ako som spomenul, je to v troch modeloch 6500, 8000 a 10000. Kapacita vlasca 6500, 370 metrov 35, 8000, 390 metrov 42 a 10 000, 500 metrov 50. HD Power Pliers, špeciálne vyvinuté kliešte na vyhakovanie sumca, s dvojitým klbom pre priamejší prenos sily na čeluste klieští, zahnuté hroty klieští pre lepšie uchopenie a ľahšie vyhaknutie háčika, dĺžka 33 cm pre väčší dosah a väčšiu bezpečnosť, ergonomické protišmykové rukovete. Capture Deflector. To špeciálna rohatinka navrhnutá tak, aby fungovala ako bežný odkladač šnúry. Pri dlhších vývážkach, bez rizika, aby vám šnúra niekde zapadla pomedzi kamene alebo podobne. Môžete si šnúru ukotviť takisto gumičkou, ktorá zaisťuje, aby vám šnúra nevypadla z danej rohatinky. Rohatinka je kompatibilná Drill Spike Bang Stick od Blackcat v rôznych dĺžkach. Pri love nástrojových rybiek určite oceníte aj nový feeder Baitmaker Evo. Feederové prúty určené na lov nástrojových rybiek. Sú vyrobené z 24 a 30 tón uhlíkového vlákna. Súčasťou balenia sú aj 3 feederové špičky pre rôzne podmienky. LTS očka, sedlo navíjaka DPS. K dispozícii v dvoch vyhotoveniach Evo 360 a Evo 300. Baitmaker Evo 360 skladá sa z troch častí, celková dĺžka je 360 cm, vrhacia záťaž je 80 až 120 g. Prepravná dĺžka 126 cm a je osadený 14 očkami. Rukoveď EVA s povrchovou úpravou v kamuflážnom vzore Blackcat. Baitmaker Evo 300 skladá sa z dvoch častí, celková dĺžka 300 cm, gramáž 60 až 100 g. Prepravná dĺžka je 155 cm a je osadený 12 očkami. Rukoveď EVA s povrchovou úpravou v kamuflážnom vzore Blackcat. Je to menší brat Evo 360, za mňa táto 300 ideálna na lov nástrojových rybiek z člna. Dúfam, že sa vám tieto nabité novinky páčili a všetky tieto veci nájdete na teamblackcat.com a určite sa vidíme niekde pri vode na sumcoch, priatelia. Ahojte.